Nepripravení sme. Robert Gilik a moja priateľka. Čiže budú traja? Áno, áno, áno. Veľmi dôležité. Ona ešte pracuje. Áno, áno, áno. Ona pracuje. Traja, no... V čase krízy má prácu, tak... Dobre zapamätal družstvo pod názvom Nádej, zložený. Chlopy a góly a hlasu nikde. Dobre. Komisiu, ktorá bude chodiť, pozerať, sledovať. Žiadne ponúkanie teraz, pretože to by bolo ako nejaké lopovanie na... Tam vidím družstvo, na ktoré sa pozerám. Máte tam čierny sáčok, ktorý by mal byť na odpad, ale teraz môžete použiť na skok, na to, aby ste nezašpinili biely obrus. Pracujeme. Dobre, pracujte. Áno. Dostali ste zapálky, pepol. Máme venú tú dobrú. No neviem, to bolo počas. Základná škola to má za najzaujímavejšie. Ohne horí niekde bokom a gura spýtajú. Čiže majú... Aha. Ja zrúte, že to je kapriamko. Takže trošku viac monitorovať ten direktor okolo ulica. Takže najbližšie máme začiatok, blíži sa nám začiatok súťaže detí. Pani učiteľka Otka Sabolová. Malý nožík, nám by byty za to. Súťaža má veľký nožík? Porežem si, keď... Ja stojí sa na to, lebo ešte porežem. Veľký sa schváli do státku. Príča nemalo života už. Trošku rýchlejší tú cibuli. Výrobne je kúrnik. Neupozornil. Nemali na meno. Minútu čo najviac, za minútu čo najviac.